Presne dnes je to 7 dní od vypuknutia vojnového konfliktu na Ukrajine a napriek tomu, že táto vojna zasiahla najmä Ukrajincov, dotkla sa aj na Slovákov. Čoraz viac Slovákov vyhľadáva odbornú pomoc, terapeutickú pomoc a to dôkazom budú aj slova našej hosky v našom podcaste Podcast 24 Barbory Kúcharovej, klinické psychologičky a riaditeľky občianského združenia Prima. Príjemný, dobrý deň vám želám. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie. My sme sa už samozrejme zhovárali aj predtým, ako tento podcast začal. Stihli sme si povedať veľa zaujímavého a veľa silného. Vy ste mi spomínali, že naozaj zo dňa na deň pani Kucharová sa vám ozývajú aj vaši pacienti aj noví klienti, ktorí potrebujú pomoc. Čo ich najviac trápi, čo ich najviac zasiahlo? Tak celá tá mimoriadná situácia, ktorá sa deje, teda vojna na Ukrajine, v ľuďoch spustila to, čo v nich bolo možno niekedy naštartované a to znamená, veľmi rýchlo určití ľudia vpadli do úzkosti, paniky a začali mať nadmerný strach. To je to najdominantnejšie za ten posledný týždeň, čo ja vnímam ako reakciu mojich klientov alebo známych, ktorí sa mi ozývajú. Je primárne ten strach spôsobený strachom zo smrti? Je to jeden z atribútov, to je tá najhlavnejšia vec, ale ľudia sa boja aj o zdravie, bezpečie svojich blízkych, mnohí sa boja o majetok. Um, nie je tak veľmi špecifická, je to len, len ako keby zaplavujúci strach, ktorý si stále nenájde nejakú svoju korisť chvíľku sa bojím o život, potom sa bojím, že stratím svoju sociálnu pozíciu, potom sa bojím, že budem musieť utekať z miesta, ktoré mám rád. Čiže ono sa to v tých ľuďoch, takto je to akutné ešte, že veľmi, veľmi točí a ten strach alebo úzkosť zvykne preskakovať z témy na tému. Tá úzkosť pravdepodobne vzniká aj z toho, aj my médiá, samozrejme, prinášame aktuálne informácie, ľudí to zaujíma. Uh, je je to normálne, že človek to naozaj vníma, stále sleduje a že sa ho tak veľmi dotýkajú situácia, príbehy, ktoré sa dejú ľuďom na Ukrajine? Že im to spôsobuje až úzkosť, že im je doplaču. Áno, je to, je to normálna reakcia. My máme taký vlastne iný príbeh, než mali generácie pred nami. My vidíme vojnu v priamom prednose. To v minulosti nebývalo. A je to vlastne nápor aktuálnych informácií, ale zároveň emócií. A to môže byť zaplavujúce. Niektorých ľudí to môže vyslovene pohltiť a naozaj teraz chce to aj takú vlastnú zodpovednosť a regulovať si to, to, ten čas, ktorý tva trávime pri, na internete alebo pri získavaní informácií, naozaj si dať až nejaké e, časové periódy, kedy si pôjdem pozrieť nové informácie. Že pani doktorka, vy vyslovene nehovoríte, že nesledovať to samozrejme, ale máte taký presný recept, že ja neviem, pozrieť si to len ráno, pozrieť si to len večer, vyčlniť si jedno médium. Je na to nejaký grif? Každý máme iný životný štýl, čiže by to malo ladiť s našim životným štýlom. Podľa toho, aký máme, aké máme tempo dňa, by sme si mali nájsť ten čas. Niekedy, keď máme na to priestor, ale určite nie tesne pred spaním. Lebo to môže naozaj spôsobiť poruchy spánku, keď ja proste budem do pol druhej, do druhej, do tretej v noci sledovať nejaké online správodajstvo. A mali by to byť také tie úseky, kedy ja neprichádzam o primárne potreby. Keď je kríza, keď je, keď je závažná udalosť, keď je nejaká záťaž, tak je niekoľko takých dobrých grífov. Jeden je zamerať sa na svoje primárne potreby. To znamená, čokoľvek sa deje, nemalo by mi to vstupovať do spánku, do príjmu potravy, do nejakého pohybu, ak je to mojou súčasťou môjho života a určite nie do vzťahov. Čiže keď si predstavím maminu, ktorá ide pre dieťa do materskej školky, tak cestou z tej škôlky by asi nemala skrolovať svoj, svoj mobil a pozerať si proste desivé informácie. Ja si myslím, že Tie informácie, ktoré sú obsiahnuté, to sú už potom také tie desivé detaily, ale to základné je obsahnutelné možno za pol hodinu, za hodinu, čo sa v ten deň udialo. Vy ste spomenuli, že by to nemalo zasiahnuť napríklad aj našu takú primárnu potrebu jesť, stravovať sa. Ja sama napríklad na sebe môžem potvrdiť, že odkedy vojna vypukla, tá chuť do jedla sa možno, že zmenšila o 50 Je to bežné? Stáva sa to? Áno, áno. To je súčasť takej traumatickej reakcie. A, a stane sa nám to a presne je, že je v poriadku, že nás veľmi niečo zaplaví. To je normálne. Máme prežívanie, chvála Bohu, máme emócie, máme empatiu. Len v jednej chvíli a pomerne skoro by sme si mali uvedomiť, že týmto našim deštrukčným správaním vôbec nikomu nepomáhame a sebe ubližujeme. Čiže, Čiže mali by sme sa vrácať pomaly do starých kolají. Nehovorím, že nutiť sa, ale, ale skúsiť napríklad jesť, hmm. aj keď mi nechutí, aby, aby to náhodou nesklzlo potom do niečoho horšieho? Ja to volám príjemný tlak. To znamená, má nám to byť príjemné, ale trošku sa musíme prinútiť, a samozrejme, to nie je, nie je hodovaním, ale naozaj držať ten, ten rituál tej večere a sadnúci a dbať na to, že mať pripravené jedlo a mať to aj trošku ako s pekným stolovaním. Lebo pre mňa je, že musíme sa držať v kondícii, lebo nikdy nevieme, kedy budeme, bude potrebná naša pomoc. Čiže nemôžeme sa vystriľať a vyčerpať v prvom týždni vojnového konfliktu našich susedov. A čo príjemnosti? keď už hovoríme o tých príjemnostiach. Um, Naliad si pohár vína, dva, tri. Je, je to normálne, že človek je vystavený akoby stresu a zrazu si povie, tak večer si dám pohárik. Dám si ho aj druhý večer. Mm. Mám si dať na to pozor? Jasne. zaťažové situácie veľmi vieme riešiť ventiláciou. To je, že si uvoľníme, u, uľavíme. Ale veľmi ľahko sa vieme zamotať do témy závislosti povedzme, od alkoholu. Čiže... Ludne, ale s rozumom. Pani doktorka, ja sa stretávam s tým, že ľudia v mojom okolí už napríklad vyberajú peniaze. My v našom spravodajstve sme informovali aj o tom, že už sa vykúpili jodové tabletky a dokonca si niektorí kupujú aj také tie vesty, nepriestrelné. nepriestrelné vesty, čo teda bolo pre mňa úplne šokujúca informácia. Môže to človeku pomôcť, že sa bude cítiť bezpečnejšie? Čo si o to myslíte? Ja si nemyslím, že niekto, kto podláhne davovej psychóze, sa cíti bezpečnejšie, lebo to je nekonečný prúd toho, čo si ešte máte zabezpečiť. Ja si opäť myslím, že by sme sa mali veľmi sprítomniť. Ukludniť sa, uvedomiť si, že čo sa deje v, tej, v tomto okamihu. A v tomto okamihu tým vojnovým konfliktom trpia naši susedia, nie my samotní. A ja si myslím, že takéto vykupovanie tých vecí, veď sme to zažili už v čase pandémie, v svojej podstate nikomu nepomohlo. Takže veci sa budeme dozvedať, budeme môcť fungovať organizovane. Ale samozrejme, ja niekomu nechcem brániť, aby sa zásoboval. Len je téma, či si tým trošku viac psychicky neubližuje, než že by si pomáhal. Čiže môže to byť skôr uh, kontraproduktívne. Mm, môže. A keď vám volajú vaši klienti, čo ich najviac trápi? Čo si zrazu uvedomili, keď vypukla tá vojna, ten vojnový konflikt? Ako ste sama povedala, priamo sa ich to ešte netýka, teda dúfame, že sa nás to ani priamo dotýkať nebude, napriek tomu ich to extrémne trápi. Čo je to, čo ich tak najviac trápi? To zneistenie, lebo vlastne my si svoje životy budujeme na nejakých hodnotách, napríklad mať majetok, mať nejaké zabezpečenie, mať postavený dom. A ono nás to potom sekundárne môže aj veľmi ohrozovať. Pretože tá miera toho všetkého, čo môžeme stratiť, nás môže úplne vydesiť. Čiže naozaj e, ja svojich klientov veľmi upokojujem a vravím, veci sú ako sú, neprestaňte žiť. Najlepšie boj proti vojne je žiť život. Tu a teraz? Najviac. V prítomnosti? V prítomnosti. To je taký jeden z najlepších liekov? Ako ano. bojovať so strachom? Áno, ukotviť sa, sa tomu hovorí. Ukotviť sa, z sa, a naozaj si uvedomiť, že to sú len ako keby potenciálne desivé veci. Reálne, teraz naozaj nie sme vystavení, na rozdiel od našich susedov, žiadnej veľkej udalosti. A skôr by sme mali zbierať sily a ukludňovať sa. Keď bude raz treba niečo robiť, verme, že nebude, aby, sme ešte ne... aby nám ešte vôbec zostali sily. A toto ste povedali krásne, mne to teraz asi doplo. To znamená, že. Aby som naozaj využila ten moment ísť s kamarátkami na kávu, vychutnať to, že vonku svieti slnko. Toto, toto je to, čo áno, tým myslíte? Áno, to je, že nikdy sa máme sa čo najdlhšie v živote držať našich rituálov. To, to, to sú stravovacie rituály, naše slasti, že presne tá kávička, alebo naozaj ísť cvičiť a máme sa držať uspokojovania primárnych potrieb. Toto sú vlastne také dve veslá, na tej lodi takého dobrého prežitia záťažových situácií. Aktuálne sa mnohí ľudia, poviem to tak, obmedzujú na sociálnych sieťach. Zvykli sme tam pridávať príjemné, pekné veci, doslova to najlepšie, čo v živote zažívame. Aktuálne sa to obmedzilo na minimum, pretože možno, že aj toto je jedna z vecí, že ľudia ani nevedia, dokonca majú až výčitky svedomia, že by pridali niečo pekné. Toto je jedna vec a potom je druhá, influencerky, ktoré to živí mnohé mm. dostali takú vlnu hejtu, že, že pridávajú mm. rôzne výrobky a tak ďalej. Ako sa na toto pozeráte? Čiže jedna vec je, mm. či pridávať také tie pekné veci a tá druhá, tá influencerská či, sa, okay. či majú pokračovať v tom svojom biznise aj naďalej, ako sa na to možno my ako spoločnosť máme pozerať? Mm, tak, je to všetko veľmi čerstvé, takže je to zároveň veľmi citlivé. Je to vlastne trošku, ako keby ste mali nejakú ako keby otvorenú ránu na, na tele, ešte je citlivá, ona sa hojiť určite bude, čiže ja by som tak nechcela nikomu nič radiť, už vôbec nie spoločnosti, ale ja si myslím, že empaticky, s pokorou, citlivo zvážovať, čo tam zavesím, iba s tým, že, že to môže niekoho naozaj veľmi zraniť. A zranení ľudia vedia byť pekne nahnevaní. Takže ja si myslím, že budeme sa musieť vrácať, sú jarné prázdniny, deti zažívajú zážitky. E aj k takému bežnému statusovaniu, ale príde mi ešte chvílenku, musíme počkať, keď, kým tá prvá vysokoemočná vlna z toho šoku opadne. Nemôže sa stať to, že postupom času sa v nás, v ľuďoch, začne prejavovať taká tá apatia voči tejto situácii, že možno začneme byť až imunní? To je veľké riziko. Neviem, či je to riziko alebo zisk. Uh, ono sa hovorí, že každý zázrak trvá tri dní a je to strašne smutný výrok, ale už sme to zažili v našej histórii, povedzme v, tý, v tom o, o histórii online prostredia, že nás vždy stiahla nejaká veľká téma a to boli veľké témy a my sme ich vlastne veľmi rýchlo opustili. A mám obavu, že takto to bude s motiváciou mnohých ľudí. E, boli sme zanietení pre tému Afganistanu a opustili sme ju. Riešili sme vojnový konflikt na, na sociálnych sieťach v Sýrii, už si dávno nepamätáme na tie statusy. Čiže naozaj ďalší obranný mechanizmus, naša psychika má obranné mechanizmy a jeden je e, taká, tak, taký dištan, že z toho chytíme vzdialnosť. že začneme byť ako keby vystrielaní v tej téme. Ešte stále nechcem pos, použiť výraz apatický, ale určite menej citlivý a menej to reflektujúci. A je to obrana psychiky, lebo vlastne v takom napätom, vybičovanom štádiu nemôžete fungovať veľmi dlho, lebo by vás to zabilo. Mnohým sa bráňa napríklad aj tým, že neveria tomu, že vôbec vojna na Ukrajine je. Nechali sa ovplyvniť konšpiračnými médiami zo dňa na deň. To mm. vnímame aj my a to čoraz viac. Ako máme voči tomu bojovať my, ktorí vidíme, že tá vojna mm. sa reálne deje, ľudia trpia. Máme ľuďom vysvetľovať alebo máme ich odstrihnúť zo života. Deje mm. sa to na sociálnych sieťach, mm. máme ich vymazať. Čo máme robiť? Ja toto nevnímam úplne jednoznačne len ako obranný mechanizmus. Myslím, že ľudia, ktorí tomuto podliehajú sú skôr pre mňa v téme obetí sú obete, hoaxov, konšpiračných teórií. Dostali sa do tých sietí a zrazu v tých sietiach im to dáva celé, celé logiku. A je to veľmi podobné, tie témy sa prekrývajú. veď to je veľmi podobné, ako je výstupové poradenstvo z nejakej sekty, povedzme nábožensky motivovanej. Zase, opatrne im treba dať pokutu, pokutu ponuku, ale toto proste nepretlačíme. Ak je niekto presvedčený o svojej pravde, treba mu tú pravdu nechať, lebo keby si on to ako keby veľmi rýchlo rozbil, tak ho to veľmi ohrozí psychicky. Čiže, aby som to dopadla, podľa, podľa ambície, akú máme, že niektorí ľudia sú takí tí bojovníci a potrebujú vysvetľovať tie veci, pre mňa je to celkom míňanie energie a niektorí ľudia sa rozhodli, že si svoj online priestor proste vyčistia od ľudí, ktorí ich rozčulujú. Lebo to je vlastne taký náš súkromný priestor. Aj v online prostredí by sme sa mohli cítiť alebo mali cítiť fajn. A vaše odporúčanie je aké? Začnem tým online priestorom. Vyčistiť ho? Ja to silne odporúčam, lebo veci sa potom iba motajú. A mm, vojna, online priestor, to všetko je taká téma našej bezmocnosti. Vlastne ten online je niekde zavesený, kde my nevieme dočiahnuť, nevieme sa čo jem poboxovať s tým človekom. A dosť podobne sa deje tá vojna je ďaleko od nás a cítime určitú rozmer bezmocnosti ako ľudia, ako občania, ako Európania. A ja si myslím, že bezmocnosť netreba podporovať, čiže veľmi, veľmi odporúčam si vyčistiť. Možno, je, viete, vo všetkom zlom je aj niečo dobré. Možno je konečne príležitosť nielen vyčistiť skrine, ale aj vyčistiť svoju nejakú stránku na nejakej sociálnej sieti. OK, čistiť sociálne siete nie je až také zlé. Tam jednoducho stačí dať unlike a je to vybavené. Ale čo v prípade nášho rodinného príslušníka? Toto je veľmi citlivá téma. Mám veľa rozhovorov s kamarátmi, s kolegami, s blízkými. E, toto sa deje. E, vojny rozdeľujú ľudí, záťažové situácie rozdeľujú ľudí a pre mňa je, že asi si máme hrádať priesečníky. Je to také, taká zase revízia rodinných vzťahov, priateľstiev. A buď nájdeme stretávaciu prochu priesečník, kde sa vieme ešte stále stretať. To znamená baviť sa o varení a, a opestovaní pestovaní a vy, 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 ako vynechávať tieto citlivé témy. Alebo to môže byť naozaj tak zaťažujúce, že na nejaký, spôsob, na nejaký čas proste ten kontakt, ktorý nás proste traumatizuje, len prerušíme. Že ho nebudeme podporovať, nebudeme sa frekventne navštevovať. To z ako by ste odporúčali pozerať sa primárne sám na seba. No, ale to, to je tá hnusná psychológia, ktorá hovorí, že v tých záťažových situáciách musím v prvom rade pozerať na seba, až potom vládzem pomôcť tým ostatným. Keď ja som není OK, nikto okolo mňa nemôže byť v pohode. Ako sa správať pred svojimi deťmi? Napadlo mi to v súvislosti s tým, že musím byť OK. Mám im to hovoriť, čo sa deje, ak áno, akým spôsobom. A potom, ako sa možno pred nimi zachovať, ak ma niečo dojme. Mám utekať sa, vyplakať mm -hmm. do izby, alebo je normálne, ak ma uvidia plakať a mm -hmm. obíme ich napríklad v tej súvislosti. Čo je lepšie? Uh, tak, to sú také väčšie pravdy. Uh, deti ma, potrebujú mať svoje detstvo. Toto je hodne príbeh dospelých. Vojny sú príbehy dospelých. Čiže tým deťom treba nechať priestor, mať detstvo a netrpieť pocitmi vidí za to, že sa chcú ísť hrať, že chcú ísť do kina alebo sa chcú hrať nejakú počítačovú hru, hoci aj strielaciu. Že určite deťom nechajeme detstvo. Veľmi dôležité je s nimi komunikovať o týchto veciach, lebo my nie sme jediný zdroj informácií. Oni si to rozprávajú dokonca aj v škôlkach. Ale dôležité je, že my ako rodičia sme prví, môžeme regulovať tie informácie. Tie informácie majú byť primerané veku, zrozumiteľné a, a jasné. Nerobiť okolo toho nejaké veľké rozhovory a dať takú informáciu, ako dieťa dokáže spracovať. Prirovnávam to naozaj tomu príkladu, že malé dieťa nosí inú veľkú stopánočok ako, ako tínedžer. Čiže tak nejako by mali fungovať tie informácie. A potom poviem strašne veľkú múdrosť a to je, že deti potrebujú k svojmu životu živých rodičov. A keď sme živí, tak sme aj nahnevaní, aj plačeme, aj sa smejeme. To znamená, že deti sa od nás učia. Najväčšie učenie je učenie sociálne pozorovaním. Oni nás šmírujú. A mohli by vidieť, že dokonca dokážeme mať emócie alebo že niečo nami pohne. Čiže možno aj fajn, keď nás vidia plakať, že nemusíme sa ísť schovať do izby a chrániť hmm. ich pred tým. Učia sa do života, že plakať je OK, že je to spôsob ventilácie, že aj dieťa, keď pláče, tak nekončí svet a že aj tato vy môže ukapnúť sl slza a není o nič menší chlap ako pred tou slzou. A možno aj to, že aj nás, dosp nás dospelých dokáže niečo zraniť. Uh -huh. Čo mám robiť v prípade, ak ľudia okolo mňa, nielenže že teda veria hoaxom ale vyslovene ako vedia, že nejaká vojna na Ukrajine je, ale ich to nezaujíma Je to v poriadku? Je to ich obrana, je to podľa mňa v poriadku V každej spoločnosti sme najrôznejšie typy ľudí Máme miliardy príbehov životných a Máme rôzne postavené hodnoty Čiže ja si myslím Um, mali by sme vojna zrodiť niečo, ako je nenávisť ako je hejt. A mali by sme vlastne my tie nenávisti limitovať. Ak takto chce žiť v sladkej ilúzii, je to jeho voľba, a tak nemyslím to cyn cynicky, ale že nech sa v tom proste cíti dobre. Ak je takto život pre neho žiteľnejším, rozumiem tomu. Pani doktorka, ja vám veľmi pekne ďakujem. Na záver by ste nám možno ešte mohli dať taký recept na šťastný život, spokojný, ako si naozaj možno v tejto ťažkej dobe tak vydýchnuť, nájsť to svetlo na konci tunela. Je taký recept? Uh, je. A to je žiť prítomnosťou, nenechať si utiesť žiaden okamih radosti, ísť do sociálnej izolácie, byť s ľuďmi a zdieľať. A naozaj sú tie knižky, ktoré sa volajú že čaro prítomného okamihu. Takže naozaj sa tešiť, že ide jar a snaď bude všetko dobré. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Bude, by sa vaše slova naplnili. Našou hostkou v podcaste 24 bola Barbara Kuchárová, klinická psychologička. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.